Je útorok 26. október, na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Ministerka poverená európskou integráciou Jadranka Joksimovičová a taliansky veľvyslanec Carlo Locascio hovorili dnes o európskej integrácii Srbska, tiež o bilaterálnych vzťahoch a aktuálnych otázkach v Európskej únii. Joksimovičová svojho spolubesedníka informovala o aktivitách vlády po schválení správy Európskej komisie o Srbsku na rok 2021. Taliansky veľvyslanec v rozhovore podčiarkol význam komplexného reformného pokroku, ktorý bol evidovaný v správe Európskej komisie a osobitne vyzdvihol pokrok v oblasti právneho štátu, ktorý je kľúčovým meradlom na zrýchlenie rokovaní s Európskou úniou. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar vyhlásil, že zavedenie COVID priepustiek malo zmysel a ukazujú sa prvé výsledky. Dodal, že sa zasadzuje za to, aby priepustky boli potrebné pri vstupe do pohostinských objektov počas celého dňa, nie len po 22. hodine. Podľa jeho slov sa zvyšuje počet zaočkovaných a tam, kde opatrenia platia, existuje bezpečnejší priestor pre návštevníkov. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v celej krajine testovaných 26 498 ľudí, z nich 7 840 malo pozitívne výsledky. Včera podvečer sa v priestoroch Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Novom Sade konala tlačová konferencia, ktorá bola zorganizovaná kvôli výhražnému listu adresovanému Slovákom v Begeči. O tejto situácii hovorili predsedníčka Národnostnej rady Libuška Lakatošová, biskup Evanjelickej cirkvi Jaroslav Javorník, predseda Matice slovenskej v Srbsku Branislav Kulík a štátny tajomník Ministerstva pre ľudské a menšinové práva Ninoslav Jovanovič. Spolubesedníci sa hodli na tom, že ide o neprípustný neľudský čin a autor výhražného listu, v ktorom sa spomína zoznam Slovákov z Begeča, ktorí by sa mali vysťahovať preč, ten autor by mal niesť následky za svoje neprimerané správanie. Celý incident bol nahlásený na políciu a dostal sa až na najvyššie miesta nášho štátu. Vieme, kto robil takéto zoznamy na vysťahovanie a už sa to nikdy nesmie zopakovať. Srbsko ako krajina nikdy nebola na tej strane a nebude ani dnes, ani v budúcnosti, počiarkol štátny tajomník Jovanovič. Predsednička Lakatošová počiarkla, že v Begeči Slováci žijú už stáročiami spolu s väčšinovým národom. Nežijú jedni vedľa druhých, ale žijú jedni s druhými a preto to, čo sa stalo, je neprípustné. V týchto dňoch prebieha druhá výzva lokálnej nadácie Stará Pazova, ktorej cieľom je finančne podporiť miestne projekty občanov, ktoré sú prínosné pre širšiu verejnosť. Na jednotlivé projekty bude vyčlenených od 50 000 do 150 000 dinárov. Prihlášky sa môžu posielať najneskôr do 31. októbra. V prvom kole lokálna nadácia podporila 7 iniciatív občanov. Všetky bližšie informácie na stránke fondaciapazova.rs. Žiaci gymnázia Branka Radičeviča zo Starej Pazovy dnes navštívili RTV Stará Pazova, a to v rámci projektu Senka na poslu. Cieľom tejto návštevy bolo bližšie spoznať prácu novinárov, ale aj zamestnaní v oblasti médií. Strávili tu dopoludne a bližšie sa zoznámili so základnými poznatkami a informáciami o tomto povolaní. Projekt Senka na poslu vznikol ako pomoc pre maturantov pri výbere budúcej profesie a žiaci navštevujú rôzne inštitúcie a spoločnosti, aby videli, ako konkrétne povolanie prebieha v praxi. Medzinárodný veľtrh kníh v Belehrade sa tohto októbra kvôli epidemiologickej situácii nebude konať. Avšak ľudová knižnica Dositeja Obradoviča v Starej Pazove pripravila už tradične pre staropazovčanov príjemné prekvapenie. Posledný októbrový týždeň, respektíve odteraz až do 29. októbra, sa môžu už existujúci, ale aj noví čitatelia zapísať do knižnice na jeden rok zdarma a to platí pre všetky pobočky knižnice v celej staropazovskej obci. Už vopred vám dávame do pozornosti. V sobotu 30. októbra sa bude konať pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi v Starej Pazove. Všetci zdraví, plnoletí občania môžu prizdarovať krv do priestorov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka od 9. do 13. hodiny. Akciu organizujú Ústav transfúzie krvi Vojvodiny a Červený kríž Stará Pazova s cieľom udržať stabilné zásoby, preto pozývajú všetkých od 18 rokov s rôznymi krvnými skupinami, aby prišli krv darovať.
Verejný podnik Srbiagas Nový Sad oznamuje občanom v domácnostiach aj v priemyselných zónach, že kvôli vykonávaniu prác na spájaní prepojovacieho plynovodu k stanici Nová Pazova pri križovatke s kruhovým objazdom dňa 28. októbra, teda vo štvrtok v čase od 6. hodiny ráno do 22. hodiny večer bez plynu ostane celá Nová Pazova, Stará Pazova, Vojka, Krneševce, Golubince a všetky priemyselné zóny v tejto oblasti. V stredu z rána oblačno, ale do obeda sa vyjasní a bude už len slnečno, sucho. Ráno sa treba dobre obliecť, teploty okolo 0 stupňov, cez deň sa vyšplhajú na maximálnych 15. Slabý vietor zo severovýchodu. V následujúcich dňoch mierne oteplenie, ktoré sa pocíti najmä pri pohľade na teplomer ráno. A podvemená dnes aj zajtra, to sú meninoví oslávenci, dnes Mitar a Demeter, zajtra Horislava a Stella. Všetko najlepšie a na dnes to už bola bodka, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.